Maxalan predstavuje bezdrôtový detektor pohybu Motion Cam Outdoor. Motion Cam Outdoor je bezdrôtový vonkajší detektor pohybu so vstavaným fotoaparátom. Poďme sa na detektor pozrieť podrobnejšie. Po rýchlom pridaní do aplikácie a jednoduchom nastavení sme pripravení na samotnú inštaláciu zariadenia. Motion Cam Outdoor je vybavený dvoma nezávislými PIR senzormi, ktorých signály sa analyzujú pomocou dvojstupňového algoritmu LISA. Keď oba snímače zaznamenajú pohyb, systém LISA vykoná korelačnú a spektrálnu analýzu signálov, ktoré pomáhajú okamžite rozlíšiť skutočné hrozby od rušivých vplyvov. Zariadenie je vybavené kamerou na rýchle vyhodnotenie situácie v chránenom objekte. Detektor automaticky nasníma sériu fotografií a spojí do jednej animácie hneď, ako zistí narušenie chránenej oblasti. Vonkajší bezdrôtový detektor pohybu so vstavaným fotoaparátom na verifikáciu poplachov Motion Cam Outdoor od Ajaxu kúpite na maxalarm.sk.